Toto je centrálny register zmluv štátny, hore je URL adresa. Keď si nájdete túto tabuľku a kliknete na rozšírené vyhľadávanie, tak vám ukáže takúto tabuľku. Do názvy zmluvy napíšte Mier Ukrajine, ako som to spravil ja, a ukáže vám jednu zmluvu. A to je zmluva zo 6. februára 2025 na 70 eur, kde vlastne prenajíma mesto Malacký priestory tej mimovládke Mier Ukrajine. Ukážem vám, že ako vyzerá tá stránka. Zverejnená bola 6. februára, ako typicky vždycky deň potom je dátum účinnosti, takže máte len jeden deň na zrušenie. A takto vyzerá tá nájomná zmluva medzi mestom Malacky a OZ Mier Ukrajine. Prenajíma miesto Malacky pozemok o rozlohe 50 m štvorcových. Vyzerá to tak, že to je v mieste okresného úradu a na prízemí spoločenského domu Malacka, takže vyzerá, že to tak je a na dobu niekoľkých hodín 7.2. od 15:30 do 19:30, takže tam zrejme majú nejaké podujatie. A platia len 70 eur. Ja sa pýtam, že prečo vlastne Bratislavčania prídu do Malaciek a ako je možné, že nejaký primátor Juraj Žíha, ešte má aj české meno, si dovolí toto spraviť. Ako je možné, že keď sa celý čas o tom bavíme, čo vlastne tu spôsobuje táto mimovládka, ako je možné, že vlastne štát im ešte toto preplatí?